Sofia, ahoj. Poď sa na maminku. Jaspinka. Matý Jaspinka. A toto je kto? Toto je Sofie? Nie, Leia. Toto je Lea. Ako ideš na bicykliku, áno? Nechaj si helmo, anielik. No poď. Čo to bolo? Čo to bolo, Lea? Áno, kde sú kvetinky, anielik? Ukáž mi. Jej, ty si ich našla, Sofie. Ukáž, jej. Tulipany. No poď, Lea, poď. Tulipany, áno. Aj tulipány, toto sú krokusy. Krokusy, tulipany. Nie, to sú len krokusy, nie sú tulipány. Zabrzdi, nie do maminky. Tak, dobre si spravila. Usmej sa, Sofie. A ty sa usmej. No, to teda nebolo dobre. Sme dole. Takto. Ideme. No, choďte, choď. Sofie, pozri sa na maminku. Potom tam zabočíme, dobre? Na chodníček, dobre? Tam potom zabočíš, dobre? Tam. No, môžeme ísť, Lea, choď. Už sa tu nemusí tak brzdiť, lebo už sme dole. Už len trošičku ideme dole brehom. Choď, Lea, choď. Dozadu, Lea, nožičky, zabrzdi. Jaj, však si nohy otrhneš. Dozadu zabrzdi na pedálikoch. Sofie, nezatočila si, kde máme ísť? No, tak choď. Sme dole. No, už sme dole. Choď za Sofie, choď, Lea. Už sme dole, už nemusíš brzdiť, nebrzdi. Nebrzdi, kruť sa, Lea, kruť. Kde si išla? Jaj. Čertík. Poď. Potlačíš. No, poď potlačiť na chodníček, poď. A pedálujte. Sofie, nie tam. Otoč sa, poď naspäť, anielik, otoč. Zakývajte a povedzte ahojte, starka, starky. Zakrič. Povedz, haj, ocko. Hajko, čo je osko? Kde je ocko? Preč? Kde je preč? Do roboty, áno. Dala si mu pusinku? Čo to? Dneska si mu dala pusinku? A kedy si mu dala pusinku? Potom. Jej potom mu dáš. Dobre. No dobre, tak choďme.